pozor na príbeh, ktorý o sebe rozprávaš. Pretože počúva niekto veľmi dôležitý, ty sám. Tak ako nevieme nekomunikovať, tak nevieme neovplyvňovať. A to je to, že niekto by to povedal akoby nemanipulovať. Hej? Iba, že je veľmi dôležité si uvedomiť, že či ovplyvňujem človeka v dobrých pocitoch, alebo mu práve navodzujem pocity, ktoré ho oslabujú. Mary Kay Ash to povedala, ja si to od nej tak veľmi pamätám, že ak máte svoje sny a ciele, že mierte až na mesiac, že najhoršie, čo sa môže stať, že skončíte medzi hviezdami. Ešte predtým, než začneme, chcel by som vám povedať ďakujem. Naša komunita totiž neustále rastie a na slovenský odborný formát dosahujeme naozaj neuveriteľné čísla. Chcel by som vás však poprosiť o jednu vec. Ak vám naše epizódy dávajú zmysel a ešte ste tak neurobili, dajte nám odber a pomôžte nám tak rásť a zlepšovať obsah. Pre vás je to zadarmo, a pre nás je to ten najlepší signál, aby sme tvorili aj ďalej. Ale teraz už poďme k dnešnému hostovi. Užite si to. Môj dnešný hosť prepája poznatky z biznisu, psychológie, behaviorálnych vied a neurovied tak, aby ľudia videli skryté vzorce v komunikácii a v rozhodovaní. Expertka na neurolingvistické programovanie Erika Feketová. Erika, vítaj v mojom štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, všetkých pozdravujem. Erika, povedz mi, prečo by lídri mali rozumieť princípom neurolingvistického programovania a čo to vlastne to NLP alebo to neurolingvistické programovanie znamená? Tak možno najprv vysvetlím ten výraz. Takže keď si zoberieme NLP alebo neurolingvistické programovanie je zložené z 3 slov, kde neuro je vlastne naša neurológia alebo náš nervový systém a sú v nich naše zmysly. Hej? Čiže našich 5 základných zmyslov ako zrák, sluch, čuch, chuť, hmat. A cez tieto naše vnemy sa o svete učíme. Hej? My tak poznávame ten svet a vlastne v ňom aj reagujeme cez tieto zmysly. No, takže to je neurolingvistické, to je to, že my všetko dávame do slov, že si to možno ani neuvedomujeme, že to nie je len o tom storytellingu, ako sme si rozprávali kedysi príbehy niekde pri ohni a potom rozprávky doma a podobne. Teda vieme, že príbehy veľmi dobre fungujú, práve preto, že vytvárajú emócie a možno aj nejaké uvedomenia a podobne, ale my aj keď premýšľame, tak v slovách premýšľame v sebe. Hej, čiže preto lingvistické a programovanie, pretože práve cez tie obrazy napríklad, ktoré si robíme ako cez ten vizuálny vnem, alebo zvukové nejaké stopy, ktoré nám niečo pripomínajú, alebo sme si to zapamätali z tej situácie, alebo práve pocity, ktoré nami prechádzali, že to bola nejaká emočne vypätá situácia alebo podobne. Čiže to je jeden smer, cez čo vieme akoby programovať, že vlastne robíme zapamätávanie tej situácie do našich buniek, dalo by sa kľudne povedať. A tým, že my to ešte aj pomenovávame, tak to je to, prečo ja napríklad veľmi často hovorím, že pozor na príbeh, ktorý o sebe rozprávaš. Pretože počúva niekto veľmi dôležitý, ty sám. Hej, že práve to, aký príbeh o sebe rozprávame, čo rozprávame druhým, tak aj tým sa programujeme. Že je to veľakrát nevedome. No a potom býva ešte aj to, že my aj programujeme tých druhých. Napríklad, keď používame ty. Hej. Napríklad by som ti chcela porozprávať nejaký svoj vlastný príbeh a ja neviem, že som išla po ulici a tu ma ošpliechal autobus napríklad. A teraz by som povedala, že tak si predstav, že ideš po tej ulici a ošpliecha ťa tam autobus. Vyzeráš jak zmoknuté kura. Hej? A také, že keď povieš niekomu, že ty, preto používam teraz taký ako veľmi jednoduchý príklad a nie je to niečo zložitejšie, tak je to, že my vlastne vytvárame sugestiu nad tým druhým človekom. Aj to je programovanie. To je ako keby, ja to hovorím vám, že to je ako keby hlava je zrazu, že do Korán a počúva. Hej? Také, že ty. Hej? Sme na to taký veľmi vnímavý. No, takže ty by si napríklad sa mohol kľudne ohradiť a povedať akože ja, akože, že ja idem po tej ulici, ja som mokrý. Nie, to o sebe hovorím. Hej? Čiže, no to som len povedala k tomu takú anekdotu, že tie slová a tie rôzne vnemy, cez ktoré my sa učíme o tom svete, vlastne my sa tak programujeme. Nie? Preto nie je jedno, kam dávame svoj fokus, nie je jedno, ako rozprávame so sebou, či sa podporujeme, motivujeme, či sa sústredíme napríklad na to, čo sa nám darí, alebo sa sústredíme iba na tie chyby. No a rovnako to je v prípade, že vedieme iných ľudí, tak rovnako tak môžeme tých ľudí práve veľmi dobre motivovať, môžeme im otvárať ten ich potenciál a vôbec ako byť
v čom sú oni najlepší a v čom by mohli byť najlepší, alebo práve, ak sme napríklad príliš prísni, na seba prísni, tým pádom sme prísni aj na iných, očakávame veľa a už ako skladáme tie slova, tak môžu byť práve zväzujúce toho človeka, obmedzujúce ten potenciál. Môžu byť deštruktívne. Platí aj v tejto oblasti, že vždycky sa hovorí, že je dôležité nielen to, čo povieš, ale aj to, ako to povieš? Určite, pretože to ide s tým tónom. A ako to povieme, tak to je to, kedy sa to dotýka našich emócií. Však? Že ono to aj v hádke to veľakrát. To nie je, že čo si mi povedal, ale ako si mi to povedal však? Áno, určite. Sme na emócie veľmi vnímaví. A ako to teda v praxi môžu využiť lídri, alebo manažeri, alebo zamestnanci? Alebo prečo by to mali využívať? V čom im to môže pomôcť? Tak vôbec akoby poznanie toho, že ako vnútri fungujeme, ako sa učíme o svete, ako premýšľame, čo nás motivuje. Spoznať seba je ako prvý krok. Pretože keď viem viesť seba, potom viem viesť niekoho ďalšieho. Buď niekoho, že mi je podobný, alebo práve tým, že v neurolingvistickom programovaní sa zameriavame na to, a to je taký jeden z hlavných princípov, že každý človek má plný potenciál, alebo že má všetky zdroje. Ideálnejšie je povedať, že má všetky zdroje na to, aby napríklad úspel. Má všetky zdroje na to, aby sa niečo naučil, ale je len o tom, že ako sa s ním pracuje. Čiže ako je motivovaný, ako je podporovaný. A čo je veľmi zaujímavé, tak my tak ako myslíme, tak aj hovoríme. A ľudia, ktorí sa NLP venujú, alebo sa vôbec venujú jazykovým modelom, ale tých ľudských teraz myslím, tak vtedy rozpoznávame, že čo toho človeka motivuje. Čiže napríklad sú rôzne metaprogramy reči. Tak sa tomu hovorí, alebo jazykové modely, alebo tiež sa tomu hovorí profily jazykové. A tam napríklad veľmi dobre vieš rozpoznávať, že aká je motivácia u toho druhého človeka. No ale ideálne je to najprv spoznať u seba. Čiže sám poznáš. Robil si veľa ako manažerskej pozícii si robil s inými ľuďmi, vedieš ich. Tak možno si všimol, že niektorí ľudia sú motivovaní smerom ku, že dosahovať ciele. A budú ti hovoriť o tom, ako majú víziu a ako to vyzerá. A jak ich to priťahuje. Vyslovene ich to motivuje. A potom si možno aj zavnímal, že niekoho mnoho viacej namotivuje, ak je nejaké riziko, je nejaká hrozba, oni to potrebujú ošetriť. A je to také, že chcem toto dosiahnuť preto, aby sa nedialo toto. Preto, aby sme predišli tomuto. Čiže tá motivácia... Áno. To sú ľudia, ktorí veľmi cítia riziko a majú na to taký nos, že my ho možno ani, ak sme zameraní na tie ciele a viacej k tomu smerovaniu tak to môže byť, že ani si neuvedomíme, že nejaké riziko tam ešte možné je a oni ho už cítia. A môžeš vidieť niekedy v kolektívoch, ak sa vyskytne, že je takýto, dá sa povedať, že vyhýbajúci sa riziku, tak ho nazývajú ako, že ty si taký negativista. Ty vo všetkom stále vidíš problém. A môže to byť akoby, že ho vnímajú, že berie vietor z plachiet. Ale on je iba na tom istom spektre, je na opačnom konci. Takže toto je napríklad veľmi dôležité akoby vedieť, že akých ľudí mám. Pretože ak budem dobre počúvať, čo ten druhý hovorí, a ono to ani nie je o tom obsahu. Jasne, samozrejme, určite chceme počúvať obsah, pretože chceme vedieť, čo ten človek hovorí. Ale napríklad, že je veľmi dôležité počúvať aj štruktúru, ako to hovorí. A práve v tej štruktúre vieme rozpoznať tie motivácie vnútorné. Že napríklad niektorí ľudia sú proaktívni. Že im nemusíš dať, zoznam to-do list dňa, čo má vykonať a on úplne aktívne pôjde, lebo vie, čo je jeho cieľ, vie, čo je cieľom toho tímu, aké majú vízie, aká je vízia, misia firmy a on bude vedieť, že v tomto sa môže teraz aktivizovať, pretože to s tým súvisí a posunie to dopredu, niečo urobí skôr, získa priestor, na inú úlohu alebo podobne a potom môžeš pozorovať, že sú ľudia, ktorí sú reaktívni a doslova, že čakajú na to, kým im niekto povie, že majú niečo spraviť. A oni to urobia výborne, ale sú práve reaktívni. A je to v niektorých pozíciách veľmi žiaduce. Ono to znova asi súvisí s tým farbičkovaním ľudí. Čiže keď sa bavíme o tej knižke Obklopený idiotmi, ja tam zase vidím tie jednotlivé farby, čiže niektorí idú cez mŕtvoly, za cieľmi majú víziu a skrátka idú.
ďalší sú zase opatrní, pozerajú na tie rizika. Aký takýto model možno používaš ty v tom neurolingvistickom? Veľmi dobre hovoríš. Ono je to, ja by som povedala, že ono to všetko tak nejako do seba zapadá. Že jedno s druhým veľmi súvisí. V NLP alebo neurolingvistickom programovaní sú to tie jazykové profily alebo profily osobnostné. A tam úplne pôvodne zakladatelia NLP tak vyvinuli nejakých 60 takýchto jazykových vzorov. Hej? Bolo ich fakt veľmi veľa, ale oni mali len také rôzne otiene. A potom autori, ktorí sa venovali tomu hĺbšie, tak ich zoskupili do nejakých takých kategórií. A pán Bailey, on určil nejakých 14 základných kategórií, ktoré povedal, že tieto sú napríklad vynikajúce do obchodu, do biznisu. Že napríklad, keď s niekým obchoduješ a potrebuješ ho veľmi dobre nacítiť, pretože v obchode alebo vôbec, keď spolupracujeme s niekým a chceme mať na ňoho vplyv nemyslím manipulácia, ale vplyv, že chcem mať vplyv. Chcem, aby ma bolo počuť. Chcem, aby ten druhý neprehliadal to, čo mu prinášam, alebo ma nejakým spôsobom vypočul. Tak potrebujeme sa priblížiť k tomu človeku. Aj toto pochádza, dalo by sa povedať, že to pochádza z neurolingvistického programovania, sa tomu druhému dostať sa s ním do súladu. Čiže priblížiť sa k nemu, nazrkadliť ho. Možno si to počul niekedy, že mirroring. Raport vytvoriť. Dôveru. Presne tak, vytvoriť si tú dôveru. No ako si vytvoríme dôveru? Ideálne tak, že pozorujem toho človeka a napodobním ho, nazrkadlím. Či už je to nejaká dynamika tela, kadencia slov, hlasitosť, že keď ten človek je pokojný a používa, dlhšie vety alebo robí pauzy, tak sa mu asi najviac priblížim, keď budem hovoriť rovnako pokojne. Budem robiť rovnako pauzy. A nie, že pôjdem, ako, jak sa hovorí, že naspidovaná veverička, a budem úplne iná. A ten človek, on sa bude cítiť ako nepochopený, odmietnutý, alebo ja mu prídem proste iná. Čiže to je napríklad aj to veľmi dôležité, že NLP nás vlastne učí veľmi dobre rozumieť sebe, čiže ako premýšľam, akú stratégiu volím, napríklad keď sa mi darilo niečo. Že si môžem povedať, že OK, ako som to robila, keď sa mi to vtedy darilo. A môžem tú celú stratégiu v podstate akoby porozmýšľať, jak som sa pripravovala na tú situáciu. Možno ako som sa emočne nastavila a akékoľvek parametre, ktoré s tým súviseli, pospomínať si čo najviac a potom tú istú situáciu alebo rovnakým spôsobom tú stratégiu namodelovať na nejakú novú situáciu, na ktorej mi záleží. To je príklad. No a keď si sa pýtal na to, že prečo lídri by to mali chcieť používať alebo na čo by im to bolo, tak ako prvé by som povedala, že ak budeme poznať, čo našich ľudí motivuje a na druhej strane, čo ich demotivuje, tak si budeme vedieť vytvoriť tým ľudí, ktorí budú angažovaní, ktorí sa budú zapájať, budú lojálni, lebo budú chcieť. A budeme vedieť, že ak v niečom im, nenaplníme ich potreby, ktoré sú potrebné trebárs pre ten typ človeka, tak sa môže stať, že sa nám zatiahne, bude robiť iba reaktívne nejaké veci, nebude spolupracovať, alebo napríklad nebude sa deliť o know-how s inými kolegami, lebo nebude cítiť práve tú mentálnu podporu. Takže takéto to poznanie človeka, aký je. Ten princíp som spomenula, že vnímať ľudí, že majú všetky zdroje. Že majú všetky zdroje na to, aby úspeli, aby sa niečo naučili. Avšak tieto zdroje sú veľmi, ja by som povedala, že fixované na ten náš emočný stav. A zase sme pri tej motivácii alebo demotivácii. Čiže ak my dokážeme navodzovať situáciu dobrého emočného stavu, tak vytvárame prostredie, ktoré je bezpečné, v ktorom sa ľuďom dobre pracuje, v ktorom zase sa zdieľajú, nemajú obavy. Čiže nie je tam taký ten pud obrany alebo nejakým spôsobom ochrany. Jasné. Keď teraz rozmýšľam nad tými situáciami, že ty si koučka teda, certifikovaná a ty používaš toto neurolingvistické programovanie behom coachingu s lídrami, predpokladám. Akým spôsobom táto spolupráca prebieha? Čiže nejaký CEO chce byť naprogramovaný? Áno. Ako prebieha táto spolupráca? Aké sú tie postupné kroky? Ako to vyzerá? Tak
NLP naozaj používam práve na tú bdelosť. Používam to na to, aby som toho človeka čo najrýchlejšie dokázala pripraviť na to, aby sa cítil bezpečne, aby mohol hovoriť slobodne a otvorene pre svoj prospech, pre to, čo potrebuje dosiahnuť. A keď príde a rozprávame sa o tom, že prečo práve mňa si vybral, aký vlastne je ten jeho zámer, alebo čo má cieľ dosiahnuť, čo sa má udiať a vlastne rozoberáme tu jeho tému, alebo ja neviem, niekto povie, že prišiel s problémom, ale zvyčajne teda je to nejaká téma, ktorú chce riešiť alebo niečo chce posunúť. Ja neviem, napríklad má tím, ktorý nespolupracuje dobre, má ľudí z rôznych oddelení a proste to medzi tými oddeleniami nefunguje, lebo jedni sa sťažujú na druhých a kto čo dodáva a nedodáva a podobne a vidí, že takto to fungovať nebude a že nemôžu dosahovať také výsledky, ako by chceli, keď tam nie je tento súlad. A treba spovieť, že čo by chcel dosiahnuť. Takže v tom klasickom úvode je to normálne kontrakt a bavíme sa o tom, že akým spôsobom. No a ja vtedy veľakrát poviem, že ja používam veľa hravých techník a že používam aj neurolingvistické programovanie, keď to príde vhodné a vysvetlím napríklad, že ako to veľmi dobre funguje. Že keď si predstaví, že niekto príde v tíme a má sa naučiť dobre delegovať, pretože je nezrozumiteľný a veľakrát ľudia odchádzajú od neho s tým, že to zadanie im je nejasné, nerozumejú nejakej naliehavosti a nerozumejú napríklad, z akých krokov sa to proste nedáva zadanie tak, aby mohlo byť splniteľné úspešne v danom čase a v kvalite. A teraz ale v tíme je niekto, kto to robí veľmi dobre. A napríklad, a ja tomu kolegovi, ktorý sa to ide v tom vytrénovať, tak napríklad poviem, že je niekto v tomto týme, koho obdivuješ v tom, alebo niekto z mimo týmu, kto vie naozaj delegovať veľmi dobre a on povie, že áno a povie príklad. No a teraz ideme do detailov. Ako to on robí? Hej? Čo u neho pozoruješ? Hej? Možno kľudne, že v akom je emočnom rozpoložení, keď rozpráva s tým človekom. Delegoval už niekedy tebe dobre. Ako si sa cítil v tom rozhovore? Hej? Ako to on robil? Čo ti všetko a vlastne akoby, že zbierame tú excelentnosť. Že ako to ten človek robí, že deleguje úspešne a že sa mu to darí vždy. No a vtedy vieme namodelovať tú excelentnosť na ňo. Pretože zrazu sa vieme pozerať na to, že kedy napríklad už sa aj u ňoho prejavili také črty. V akýchkoľvek iných oblastiach, mohlo to byť v súkromí. A zrazu pracujeme s tým, že ja ho beriem do takých situácií, kde on už taký sa zažil. Kedy vie, že napríklad potrebuje byť pripravený pre toho človeka a mať, nejaký zoznam krokov, ktorými má prejsť, alebo že potrebuje byť trpezlivý a napríklad, že že potrebujem byť aj trpezlivý v tom napríklad toho človeka sprevádzať tou cestou, pretože on nemusí tie činnosti všetky vedieť. Ja ho možno budem musieť aj edukovať v tom, alebo niekoho mu prideliť, kto ho bude v tom sprevádzať. Čiže aj tú trpezlivosť si napríklad, a ja napríklad treba sa ospýtam, nechaj si teraz prísť spomienku, kedy si naposledy naozaj bol trpezlivý. A možno vyberie nejakú spomienku zrazu z rodiny, kedy bol trpezlivý aj so svojím dieťaťom, alebo si spomenie na to, kedy o mnoho mladší bol a bol trpezlivý, že niekoho niečo učil. No a tam si začne on práve vybavovať na tom, že aké mal emócie vtedy, ako to tam vyzeralo, v akom bol rozpoložení a začneme si spomínať cez všetkých týchto 5 zmyslov a vlastne návodíme to v ňom a tam sa potom veľmi pekne akoby robia také potvrdzujúce prehlásenia, kde je také, že vidíš, ale ty toto už máš. Veď ty tento talent vlastne máš. No a ja ti teraz hovorím, že ty si ho normálne znovu aktivoval. Hej? Že ideme do toho také, že hra. Lebo mozog sa rád baví a mozog sa naozaj rád učí, keď je to ľahké, keď je to zábavné a robí veľmi rýchle zmeny vtedy. Takže ty robíš takú ako keby reflexiu, ale na situáciách možno niekoho druhého. Hej? Čiže keď si hovorila o tomto, tak tým pomáhaš vytvárať nejaké obrazy a pomáhaš im rozmýšľať nad tým, ako to robiť správne, aj keď to možno robil niekto druhý. Čiže je vytváranie obrazov taká tá hlavný nástroj? Presne tak, že vizualizácia tam je veľmi dôležitá. Hej? A veľakrát je to o tom, že my totiž nevieme nevizualizovať. Hej. Niekto, kto je viacej vizuálny, akože ten zrakový, tak má naozaj, že obrazy, vidí film, vie si spomenúť na to, že až naozaj, že ide dej. A veľakrát tí, čo sú napríklad, že kinesteticky, taký, že pocitový, tak napríklad môže byť, že ako prvé ide, že pocit ho zaplaví. Ak tam bol príjemný pocit, tak on sa to úplne akože zaplaví sa
telo, alebo vyslovene vie, kde ten pocit má. A kľudne to môže byť, že sa dostane v spomienke do nejakej situácie, kedy mu v tom nebolo dobré, kedy nezvládol nejakú situáciu podľa svojich najlepších predstav a cíti napríklad stiahnutie v hrudníku alebo už akokoľvek. Hej? Čiže napríklad u niekoho sa takto spomienky premietajú o mnoho viac a možno ten obraz ani nevyrobí, že treba, ako to tam vyzeralo, vieš si predstaviť, no tak asi matne si vie povedať, že boli tam takéto stoly alebo takéto stoličky a vtedy ten človek tu pri mne bol, ale nemusí mať tak silný obraz. Čiže tá vizualizácia môže byť naozaj aj cez to, že počuje zvuky. Že zrazu mu príde, že on úplne počuje ten hlas v sebe, ktorý kritizuje ho. A ja sa treba spýtam, že a kto to na teba hovorí? Čo je to za hlas, ktorý tam je, tá kritika, keď sa spustí? A napríklad je to, že normálne počujem teraz hlas mami. Alebo otca. A potom vlastne pracujeme s týmito časťami. A čo možno tá chuť a čuch? Lebo ja teda robím nejaké príspevky aj o vzdelávaní, o tom, ako sa učiť. Áno. A tiež som dával také odporúčanie, že keď sa učíš pri káve, daj si kávu aj na teste, že ti to dokáže vyvolať lepšie tie spomienky. Je to tiež súčasť toho neurolingvistického programovania? To je kotva. Čiže ak on sa učil a kotvil to pri tom s tou chuťou tej kávy, tak určite sa o mnoho jednoduchšie odpáli tá kotva, vtedy keď to potrebuje, ako keby, že nech to vyjde navonok to učenie, čiže veľmi dobre. A ono je to o tom, že sú gustatorickí, to sú tí chuťoví a oni naozaj cítia, že a ich sa môžeš krásne pýtať, že aj kľudne, že a tá situácia, že keby si tak na ňu spomenul a ako chutila? A oni proste, ja neviem, jak jahody, alebo zmrzlina, alebo niečo, hej, s nejakou príchuťou. Čiže budú títo chuťoví, akože cez to veľa premietať. Ale vieš čo, táto oblasť je veľmi zábavná, lebo to dokážeš počuť aj v slovách. Hej, čiže ak niekto má naozaj, že vycibrený práve tento vnem, tak tam sú také predikáty, to sú akože slová, ktoré často používajú práve s tým spojené. Napríklad títo chuti, tak veľakrát budú hovoriť také, že napríklad, že keď hovoria o chlapcoch alebo o dievčatách, tak si možno počul také, že to je také sladké dievča, taký chrumkavý chlapec, alebo naopak, hej, že chrumkavá 17-ka, alebo podobne, že používajú tie slova. Aké by mi ešte teraz napadli, že napríklad môžu robiť aj takéto, že neviem tomu prísť na chuť, napríklad kľudne môže byť, a ide o nejakú situáciu. Keby sme sa bavili o vizuálovi, tak budeš určite počuť také, že nie je mi to dosť jasné. Lebo tú jasnosť vidíš zrakom, alebo pozrime sa na to znovu. A ten zrakový ti nepovie, že povedz mi to ešte raz. A to skôr ti povie ten auditívny, ten, ktorý má zase silnejší ten sluchový vnem. A ten ti možno povie, že to znie celkom dobre. Vieš možno percentuálne rozdeliť populáciu ľudí, že koľko percent ľudí má aký prioritný ten zmysel? Hovorí sa, že až 70%, 70-75 sú tí zrákoví, čiže to je úplne že najviac, tí vizuálni. To je veľká výhoda, že vieme, že keď by sme používali práve pre predstavivosť, že tak si predstav, napríklad nejaký tím by sme išli dosahovať nejaký cieľ a teraz by sme povedali, že tak poďme si predstaviť, ako to bude vyzerať tam na konci, keď to už budeme mať. Hej, čo je ten žiaducí stav, čo chceme dosiahnuť, ako to tam má vyzerať. Takže o mnoho viac ľudí určite v tom tíme podnietime k tomu, aby teraz mali jasné obrazy a treba spovedia si, tak vidím toho spokojného zákazníka a vidím tie referencie fantastické, ako sa nám tam sypú. A bude akoby sa na toto odvolávať a potom, že a čo tam počujeme? Čiže kľudne môžeme vyvolať aj tento vnem. Aj ten, kto má silnejší ten zrakový. A napríklad, čo tam počujeme? Tak možno nám tlieskajú a možno, ja neviem, a možno nejaká taká hudba podporná v pozadí. Komu čo hrá, hej? A niekto ja mám We are the champions a druhý povie, že zase má niečo iné. Hej? A takže bude to tam, že aj tie zvukové sa budú vyvolávať. Takže keby si chcel zistiť, že čo je u teba dominantné, tak úplne stačí, že by som ti teraz nechala a možno aj divákom, že treba skúsi spomenúť na nejaký ideálne dobrý zážitok. Hej? A nebudeš o ňom rozprávať, nemusíš, ale skúsi ho nechať chvíľku tak prísť. Akýkoľvek mohol byť nedávno zažitý, dávno, v minulosti. Máš? Ja som čiste vizuálny, čiže ja... Už máš obrazy. A čo, video alebo fotka? Video. Skôr ako sa mi hýbu farebné. Áno. Bol to dobrý zážitok? To, čo si mal? Určite. OK. Takže obraz.
Hej? A okej. A videl si ho v reálnej veľkosti, alebo si ho videl väčší, menší? Skôr ako keby z fotky, že pohybujúca sa fotka alebo niečo také. Pohybujúca sa fotka. Je tam taký rám, no, okolo. Aha, okej. A videl si tam seba? Alebo Nie, či deti. ty svojimi očami si pozeral? Deti som tam videl. Deti si tam videl. Ako keby si to pozoroval svojim zrakom. Tak toto je napríklad veľmi dôležité, že ak je dobrý zážitok alebo dobrá spomienka, tak práve si vyvolávať tie živé obrazy. Živý pohyb, veľa si tých farieb a ideálne sa na to pozerať svojimi očami. Čiže aj napríklad, keby to bola nejaká že úspešná situácia, ktorú chceš zopakovať, tak je ideálne sa do tej situácie presne takto vrátiť, pozrieť si ju. A presne, ako coach, ktorý používa aj NLP, tak ja sa vtedy pýtam, že dobre, a tá tvoja spomienka, ako som sa ťa teraz pýtala, je to fotka? Alebo je to film? A kebyže povieš, že to je fotka, ale my chceme ako keby znovu zopakovať ten úspech, chceme to preniesť na nejakú novú situáciu, tak vtedy by som povedala, že OK, tak čo keby som ťa pozvala dať do toho trošku pohyb? Vieš si predstaviť, že by si to rozpohyboval, že by z toho bol zrazu film a ty by si tomu dal pohyb. Okay? A teraz by sme do toho dali, že a čo tam aj počuješ? A už by sme išli rozvinúť aj tých ďalšie 4 zmysly, aby sme tam mali aspoň tých 5 základných, pretože čím viac podnetov dáme našej mysli, tak tým viac vieme dá sa povedať, že získať ten materiál, tie zdroje. Hej? Čiže máme potom komplet zdroje, ktoré vieme aplikovať inde. A teraz by sme napríklad povedali, že výborne, a teraz by si to vyživil, by sme sa treba spýtali, že ako si vedel, že si úspel, ako to vyzeralo, ako to prebiehalo, aby ty si čo najviac spomenul, ktoré tie momenty ťa potvrdili. A teraz a potom by som povedala treba, že a skús ešte tak akože zvýšiť tomu grády a skús ešte trošku viacej potešiť z toho, alebo maj takú akoby, že silnejšiu, urob tomu silnejšiu energiu. No a my by sme sa pýtali aj na farby, tak ako ty tu vieš urobiť farby, tak by som sa pýtala ešte predtým, že aké farby má ten pocit a kde sa nachádza v tele a by sme tomu dali proste ten pohyb. No a ty keby si to čo najviac akoby, že ochytal alebo zvedomil, tak by som povedala, že dobre, a teraz takto si to teraz akoby u seba uchovaj. A predstav si, že by si sa chystal na nejakú novú výzvu, na ktorej by ti veľmi záležalo. Už si zažil také, že na niečom veľa záleží. A nie je to tak, že keď nám na niečom veľmi záleží, tak máme to veľakrát aj spojené s nejakým nepokojom. Určite. Je to tak, hej? Lebo ak nám na niečom záleží, tak my vlastne vysielame tej svojej mysli signál, že ono je to možno aj nedosiahnuteľné. A preto veľakrát aj ľudia, ktorí mentálne nepracujú so svojou myslou, tak sa im v tom napríklad nepodarí dobre. Hej, že si povedia, že mne nešli slova, ja som bol úplne iný, ja som nebol vo svojej koži a tak ďalej, lebo sa mentálne nepripravili. A preto veľa športovcov sa mentálne pripravuje a nie len fyzicky. Akurát som mal presne nachystanú túto otázku, lebo mi to prišlo na že keď pozerám športovcov profesionálnych, ja sám som teda bývalý športovec, tak viem, že každý športovec alebo väčšina z nich má nejaké tie svoje rituály. Tak. Čiže vždycky to ráno pred tým zápasom robí niečo a robí to stále tak isto, až do toho zápasu, aby si v podstate navodil nejaký ten rituál úspechu. Presne tak. Čiže to je takisto asi to NLP v praxi, áno? A to je to, že áno, a to je to NLP v praxi, že my nevieme neprogramovať. My sa buď pripravíme a premýšľame o tých veciach tak, že nám vybudia tie dobré zdroje, alebo respektíve, že máme tie zdroje k dispozícii, alebo práve keď my podľahneme stresu, lebo sa mentálne nepripravíme, či už nedodržíme rituál, ktorý nás bežne dostával do pokoja, alebo ako si hovoril tomu známemu, že tak tú kávu pí popri tom, jak sa učíš a potom pri skúške ju pí znovu. Že to je o tom. Ale môžeš vidieť alebo počuť, keby si sa bavil s niekým fakt úspešným, tak napríklad ten športovec, ak je to bežec, ktorý beží, ja neviem, cez prekážky alebo podobne, štafetový beh, akokoľvek, tak veľakrát oni si najprv predstavia to, že už sa to stalo, už to majú. Čiže oni tej mysli ukážu, že ale veď ja už ja neviem, dobehol ten svoj najlepší limit, alebo úplne kľudne sa vidí s tou zlatou medailou, že dávajme tie ciele naozaj akoby, že vyššie. Mary Kay Ash to povedala, ja si to od nej tak veľmi pamätám, že ak máte svoje sny a ciele, že mierte až na mesiac, že najhoršie, čo sa môže stať, že skončíte medzi hviezdami, ale že mať tie veľké ciele, a teraz ja nemyslím, aby z toho boli ľudia paralizovaní, ale práve to, že keď ideme do niečoho, tak si predstavme ten želaný stav. Ono sa tomu hovorí, že aj že
end goal method. Hej, že pozrieme sa až na koniec toho cieľa. Už to máme. No a ten bežec, ten športovec, tak on si predstaví nie ten proces, ako prebiehal, ako okolo neho sa míňali. Ako prvé si pozrie, treba, že už to má, ako sa cíti, podľa čoho to vie, že úspel. Podľa čoho to vie, že dal najlepší výkon podľa seba. Niekto na prezentácii si povie, že idem robiť prezentáciu, veľmi dôležitú, veľmi na nej záleží. Podľa čoho to viem? Keď už je hotovo, že som spokojný alebo spokojná s tým, ako som to dala, hej? Že som bola najlepšia verzia seba. Alebo podobne. A tí ľudia už len na základe tejto otázky začnú si hovoriť, že tak, ja to cítim. Hej, napríklad ten kinestetik by povedal, že ja cítim taký blažený pocit, taký úplne pokoj. OK, a má to aj nejakú farbu ten pocit? A kde je v tvojej časti tela, hej, kde sa nachádza? A on sa nejako hýbe, alebo je tam statický a vlastne sa pracuje s týmito takými kvalitami a vtedy ten človek ide vlastne ešte viacej do hĺbky a povie, že áno, tuto niekde sa mi to takto, aj sa to hýbe, áno, takto sa to tu točí, dobre, tak to ešte viac to rozhýba. A čo tam ešte pozoruješ? A podľa čoho ešte vieš, že si úspel? A treba, keď tá prezentácia napríklad by to bola, tak on povie, že vidím tých ľudí, ako sa na mňa usmievajú. Oni už sú nedočkaví, oni chcú už vybehnúť na to pódium za mnou a chcú si, ja neviem, vypýtať ten autogram, alebo sa chcú na niečo solo spýtať. A toto pozorujú. Čiže toto je ten stav, kedy oni vlastne svoje mysli ukazujú, že aj toto je vlastne spomienka. Že to už bolo. Čiže už to nie je také, že nedosiahnuteľné. Už sa to stalo. Okay? Čiže, a teraz si predstav, že na túto prezentáciu by si sa šiel pripravovať, čiže toto je jedna vec, že sa môžeš pozrieť na ten záver a vlastne ty, keď už si vyživený a vieš, že toto je ten stav, ktorý chceš zažiť, tak to sú tie situácie, do ktorých môžeš ísť, kedy si už úspešný bol v akýchkoľvek podobách. Mohlo to byť úplne z inej oblasti, ale vieš, že toto je úspech. Áno, na tomto mi záležalo a tu som úspel, tak sa zase vieš ísť pozrieť do toho, vďaka čomu sa to tam darilo, hej, čo som pre to urobil, aké stratégie som použil, hej, že ako som to robil, že som úspel a vtedy si vieš ešte aj z toho zobrať do tejto svojej novej vízie ten nápad alebo tú stratégiu, že ešte aj toto tu je prítomné. A keď už máš teda ten end, už vieš, ako to bude vyzerať na konci, tak potom úplne kľudne môžeš z tej situácie odísť a povedať si, ja to ešte tak hovorím, že a potom sa otočíš, odchádzaš a ideš po červenom koberci. Za sebou sa vôbec neotáčaš, lebo nemusíš, lebo vieš, že tam je všetko v poriadku. Hej, a že ako kráčaš, keď vieš, že si úspel. Takže ešte to nacítiš cez to telo, aká dynamika toho kroku, a kam sa díváš a podobne. No a potom vlastne vyjdeš z tej situácie a môžeš sa ísť pripravovať potom na ten výkon, na ktorom ti záleží. Ale už si úplne inak emočne nastavený. Veľmi zaujímavé. Dá sa takto pracovať s každým? Alebo aké sú také blocking pointy alebo nejaké prekážky? Čiže aké sú predpoklady toho, že ten človek, s ktorým pracuješ, dosiahne ten cieľ, ktorý teda od tej spolupráce s tebou má? Áno, ono veľmi záleží na tom, že či ten človek do toho chce ísť. Áno, čiže ty môžeš nastaviť aj veľmi príjemné prostredie, aj bezpečné, ale ak ten človek napríklad má veľa ešte takých kontrolných mechanizmov v sebe, že sa príliš kontroluje. Pretože ak použiješ nejakú takúto, ja by som povedala, že taký, že nástroj, ono je totiž NLP je model, hej? On sa modeluje. To je veľa o fantázii, o tom, kam ten človek až popustí. Má to byť veľmi ľahké, ale niektorí ľudia sa veľmi berú vážne. A veľmi berú vážne zložité situácie a podobne. A teraz, keď ich chceš zobrať do nejakej humornej situácie. Ono je to, že a krásne to hovorí Peter Sassin, že you go first, že choď prvý do toho. Keď sprevádzaš toho človeka treba v tej technike alebo vlastne v tom cvičení, v ktorom mu chceš pomôcť ako keby získať čo najviac pre seba tých zdrojov, tak on hovorí, že musíš byť akoby že naladený v tej hravosti o mnoho viac. Potrebuješ ísť pred ním, aby si ho stiahol. No a cez to všetko ešte toto úplne nezaručuje. Čiže ja mám aj takú skúsenosť, že som s klientkou išla do toho úplne proste nadľahčovala som situáciu, humor som do toho prinášala, boli sme len jedna na jednu a som sa jej snažila hovoriť, že nič nie je dosť trapné a podobne, že pozri, že toto ja robím pre teba a ukazovala som, išla som ako keby o krok vpred
tej situácii, ale to napríklad nie je v coachingu, to je skôr v mentoringu alebo v tréningu, hej? Čiže aby vyslovene akoby, že ideme uvoľniť niečo, ideme nejakú novú zručnosť vybudovať, alebo proste chce nejakú schopnosť v sebe prebudiť, tak niekedy tam proste potrebuješ akoby naozaj vyjazdiť také nové kolaje, nové neurospojenia, hej? Že aby to naozaj bolo pre ňu funkčné. A nedokázala sa treba tak uvoľniť alebo dovoliť si. Nedokázala si to dovoliť. A toto je možno tak, ako v coachingu poznáme, ako poznáme aj v tréningu, že môžeš chcieť iba toľko, koľko chce ten klient. Že rešpektuješ jeho tempo, rešpektuješ jeho, kde sa on momentálne nachádza a rešpektuješ tu jeho múdrosť. Hej? Že ja si teda veľmi uvedomujem, že každý človek má v sebe to múdro, ktoré mu v tú chvíľu dovoluje presne tam, kde môže nazrieť, kde môže niečo zvládnuť a tak. Ty si hovorila ešte predtým o tej manipulácii. Keďže je to neurolingvistické programovanie, niekto si možno predstaví pod tým, že idem naprogramovať niekoho, ak to budem vedieť. Funguje to aj takto? Vie to niekto použiť nie úplne korektným spôsobom? Napríklad povedzme si, že veľa manželiek chce preprogramovať svojich mužov. Dá sa to týmto spôsobom spraviť? Poviem to, že je veľmi dôležitý zámer. Aký k tomu máme, že čo chceme robiť. Pretože komunikácia, vlastne sa bavíme o komunikácii. To je komunikačný model. Tak ako nemôžeme nekomunikovať, áno, to vieš, proste, či už odmietnem rozprávať, aj tak komunikujem. Komunikujem nejaké odmietnutie, komunikujem to neverbálne. Tak ako nevieme nekomunikovať, tak nevieme neovplyvňovať. A to je to, že niekto by to povedal akoby nemanipulovať. Hej? Iba, že je veľmi dôležité si uvedomiť, že či ovplyvňujem človeka v dobrých pocitoch, alebo mu práve navodzujem pocity, ktoré ho oslabujú. Že mu znemožňujú, ja neviem, uspieť, alebo sa cítiť dobre, alebo akokoľvek. Lebo si predstav napríklad len kompliment. Keď dáš niekomu kompliment, neovplyvňuješ jeho emóciu. Však. A niekedy to chceš urobiť aj zámerne. Lebo naozaj sa ti treba spáčiť, že ten človek vyzerá ako vyzerá, alebo je oblečený tak, ako sa ti proste páči a chceš to pochváliť. A niekedy to možno urobíš aj preto, lebo vieš, že ten človek by teraz tú podporu celkom potreboval. Je tak? Tak možno mu povieš, že ohliadni sa, koľkokrát si už úspel. Ohliadni sa, koľko perfektných vecí si už za sebou spravil. Necháš ho ohliadnúť, necháš ho, aby on si na to prišiel. Nezačneš mu to vymenovávať, ale robíš to preto, aby tá sebahodnota mu stúpla, nie? Manipuluješ ho k dobrým pocitom. Pozitívne, áno. Áno, pozitívne. Čiže toto je to, že treba si uvedomovať, že s akým zámerom to robím. Pretože určite sa to dá aj zneužiť a vôbec to akoby že neodporúčam, pretože je to len krátkodobé, je to dočasné, ľudia veľmi ľahko zistia, že ako sa pri nich majú a že či to chcú ešte niekedy vôbec absolvovať a vieme, s kým nám je dobré a s kým nám úplne dobré nie je. Samozrejme. Keď si predstavíš v hlave takú najzaujímavejšiu alebo najprínosnejšiu spoluprácu, ktorú si mala v minulosti s nejakým klientom, čo ti tak prvé napadne alebo vystane? Aký bol problém, čo vám tá spolupráca umožnila a čo to prinieslo? Mám viac takých príkladov, ktoré mi teraz sa tak akoby ponúkajú v mysli, ktoré by som chcela povedať. Tak ja pracujem veľa s C-level lídrami a vôbec akoby, že s lídrami, ktorí vedú týmy a veľakrát je to o tom, že ten líder cíti takú obrovskú zodpovednosť, vieš, takú, že keď za ním prídu s otázkou, tak on má tú tendenciu odpovedať, pretože má pocit, že to je jeho úloha. Keď už za ním prišli, tak už asi všetko skúsili, ale napríklad, že si to úplne neoveria. Vieš, tak napríklad mi teraz tak napadol, že jeden klient Peter, volajme ho Peter, tak on prišiel s tým, že Erika, ja neviem, čo robím zle, ale proste ja mám schopných ľudí. Fakt viem, že mám schopných ľudí a oni za mnou v kúse chodia s otázkami a riešim to. Viem, že ako to vyzerá. A toto je už tá otázka. Ako to robíš? Že oni prichádzajú. No tak normálne, tak oni prídu, a mám tento problém, neviem to vyriešiť a tak mu poviem, jak by to mal urobiť, však som šéf, nie? Tak ja viem, že, a čo by si ešte mohol inak? Tak si skús predstaviť, keby ten človek bol úplne samostatný. Že by
že chceš, aby bol samostatný? Ako by to vyzeralo, keby bol samostatný? No jasné, tak on by s tými vecami si poradil, buď by, ja neviem, skúsil si spomenúť, ako to v minulosti riešil a začne. A teraz už idú také nápady. Hej? Alebo ja neviem, napríklad spýtal by sa kolegu, však ako oni aj medzi sebou sa môžu učiť a vzdelávať ako v tej istej línii, že to by sa mi tak veľmi páčilo. Že ako nechcem byť stále ten, ktorý tam akoby najmudrejší v miestnosti a podobne. A že chcel by sa cítiť, že smie tam aj nebyť. A neohrozí to, keď nebude po ruke. A hovorím, že tak ako inak by si to mohol robiť. Lebo už vieme, že teda robíš to tak, že oni prídu a ty poradíš. A on s tým odíde a on s tým urobí, čo treba. A nerozumiem. A keby si sa ich začal pýtať, a keď nebudú vedieť odpovedať, a hovorím, že ale za pokus to stojí. A teraz, že čo by som sa mohol pýtať? No tak poď. A vlastne sme išli do toho, že aké otázky jemu pomáhajú, keď mu niekto druhý kladie. A či mu to vôbec dobre robí, ak on si sám príde na to riešenie. A teraz vlastne, že áno, že on potom si také dobre sebavedomie z toho a potom si povie, na toto som vlastne prišiel sám. Čiže cez seba a cez svoje dobré zážitky, kedy on bol samostatný, si zrazu začal uvedomovať, ako by mohol spraviť samostatným treba z toho kolegu. A tak sme sa dohodli na tom, že urobí taký experiment, že keď príde za ním nejaký človek, tak neodpovie skôr, než položí aspoň 3 otázky. Hej, a napríklad prvá otázka, že čo konkrétne je problém? Hej? Alebo že čo je pre teba to najdôležitejšie? Že čo vlastne chce vyriešiť? Hej? Alebo že úplne kľudne sa ho spýta ako 3. z tej istej série otázok, čo chceš, aby bolo. Že ďalšia otázka, čo si už skúsil? A prípadne ak povie, a čo ešte by si mohol skúsiť? A keď ani tieto otázky, ako keby, že ešte úplne, že nezaberú, tak potom taká, že hovorí sa aj lenivá otázka, že ako ti viem pomôcť? Hej. A ako náhle začal klásť tieto otázky, tak hovoril, že proste sa to celé obrátilo, otočilo sa to. Pretože tí ľudia, oni poprvé odchádzali s riešením, na ktoré si sami prišli. Čiže to znamená, že aj o mnoho radšej tú cestu absolvovali. Ak si vymysleli riešenie, vymysleli si tú cestu k tomu riešeniu, to tak je, nie? Vtedy sme naozaj sa cítime takými vlastníkmi tej úlohy aj toho celého riešenia. A tak sa proste za tým vyberú. No a ďalší krát, keď už prišli a si všimli, že vždy to začína otázkami, tak niekedy si už tie otázky položili potom sami solo. Ale môžem ti ešte jeden príklad k tomu? Jasné, teraz mi napadol jeden príklad. Mali sme jeden tímový coaching. To bola skvelá vec. To bol zážitok. Riaditeľ firmy chcel tímový coaching pre jeden tím konkrétny, kde boli takí, že bol tam technický riaditeľ a všetko to boli takí technológovia a inžinieri. A on vedel, že tí ľudia v tom tíme sú veľmi šikovní, ale že nejak majú pocit, že vždy je to na tom šéfovi. A teraz nevedel, že či šéf nutne musí rozhodovať, a tí ľudia sú nesamostatní, alebo je to, že on ich trošku akoby že brzdí, že ich drží tak nejako v svojom tieni. A takže poďme na tímový coaching. No a tímový coaching, keď robím s ľuďmi, tak je to samozrejme o tom, že oni si nastavia za to obdobie, ktoré máme spolu na spoluprácu, tak si nastavia, čo chcú dosiahnuť. Ja neviem, čo chcú dosiahnuť, o 3 sedenia alebo o 3 mesiace, o 6 mesiacov, čo má byť dosiahnuté. A oni si sami nastavujú, aké kroky ich k tomu dovedú a na čom chcú pracovať počas toho, aby sa mohol ten výsledok udiať. No a počas toho, ako my potom trénujeme v tom tímovom koučovaní jednotlivé zručnosti, ktoré si oni zadefinujú, či je to spôsob rozhodovania, alebo je tam spôsob delegovania, alebo je tam spôsob zdávania si spätnej väzby, delenia si právomoci alebo akokoľvek tie témy, ktoré si oni zadefinujú. A ja práve tým, že mám rada aj zažitkovú pedagogiku, s ňou robím veľmi rada a môžem využívať aj tieto NLP nástroje, tak ja ich brávam do rôznych aktivít, kde vlastne umožňujem to, aby sa uvoľnila tá myseľ. Aby sa tí ľudia naozaj dostali do toho svojho najlepšieho ja a aby sa aj oni sami navzájom tak zažili. Čiže navzájom ako kolegovia, že zrazu, čo v tomto kolegovi je? Hej? A ty si sa čo doteraz neprejavil? Alebo napríklad doteraz si vždy iba mlčal a na tej porade proste prešlo kolečko a ty si sa nevyjadril. A pritom ty máš také múdro. Čiže sa tak navzájom počujú a v tých aktivitách to veľmi krásne je vidieť. Spomínal si, keď sme sa rozprávali predtým, že robíš s Legom. A to vidíš tam. Proste ľudia, ako náhle sa začnú hrať, tak je to, že najlepšia verzia človeka, nie? Taká, že a tá pravá verzia. Čiže aj to, čo bežne robia v
interakcii s kolegom a je to veľakrát aj problém, tak aj v tej hre sa to prejaví. Napríklad, že sám si niečo uzurpuje alebo nespolupracuje alebo a tak. A toto bolo veľmi zaujímavé, že robili rôzne aktivity a pritom to boli hravé aktivity, že to nešlo ani o operáciu mozgu, ani o nič zásadné. A tí ľudia, mladí, väčšinou tam mal mladých ľudí, tak oni v skupinkách vytvárali riešenia, potom ich prinášali do celej skupiny a on tak počúval, že dobre, lebo aj on bol v jednej skupine zadelený a teraz, že dobre, a teraz, že dobre. Takže aj ty povedz, ako to treba urobiť, aj ty povedz, no dobre, a ja vám teraz poviem, ako to urobíme. Zrazu to strhol zase na seba a zrazu to išlo. A takže urobíme to takto. Čiže on svoje riešenie, ktoré mal od začiatku, proste ho presadil. Napriek tomu, že mu hovorili, že ale poďme to skúsiť takto a prečo musíme zase podľa teba. A jeden človek v spätnej väzbe mu povedal, že ja mám rád kreativitu a proste vždy mám veľa nápadov a mňa už to prestáva baviť ich prinášať, že vidí, že to nemá žiaden efekt. A tak, jak sme sa rozprávali o tom Petrovi, že on si vybral takéto otázky, to sú také, že transformačné otázky, ktoré práve aj líder môže prinášať ako koučovacie princípy. A pripravila som pre nich takú aktivitu, kde mali sadu týchto otázok, takých vyslovene, že aby v tom človeku práve akoby spúšťala tá motivácia, ten pohľad na ten zmysel, na to, že aha, čo je vlastne to dôležité. A potom prípadne také naozaj, a čo sa ti už podarilo k tomu? Už si niečo skúsil? A čo by si ešte mohol skúsiť? A potom by tam bola prípadne tá otázka, a ako ti viem pomôcť? No a oni si tieto otázky poprechádzali a mali to v tej aktivite, si to trénovali a oni, že to je jaké dobré, že toto normálne budeme aj doma používať, to budeme aj s deťmi používať. No a ten šéf, ten líder, on že, no toto nie som ja, toto ja používať nebudem. Hej. A hovorí, že ale viete čo, kolegovia, tak teraz, keď už tieto otázky poznáte, tak predtým, než prídete za mnou s nejakou otázkou, najprv si ich položte, zodpovedzte si ich. A potom, ak náhodou vám ešte niečo nebude jasné, môžete prísť za mnou. Vie, že to zafungovalo? Lebo tí ľudia si zrazu uvedomili, že aha, tak už to nemusí byť to pravidlo, že on musí rozhodnúť. Vieš? Veď on vlastne povedal, prídite na to, zodpovedzte si otázky, vyriešte. A keď oni prišli na to najlepšie riešenie, čo potrebovali, tak oni za ním prestali chodiť. Hej? No, vieš, nefungovalo to plošne. Ale veľa ľuďom už nemusel zasahovať do toho rozhodovania. Dobre. Takže v podstate ho obišli, ale takým tým humánnym spôsobom. S dohodou. Stikla tam dohoda. Proste položte si otázky, zodpovedzte si na ne. Áno. Dobre, a teraz možno, aby sme ťa trošku viac poznali ako lektorku. Tá základná otázka je, že v čom je Erika Feketová špeciálna, v čom je odlišná od tých rovnakých lektorov alebo od tých lektorov na rovnakú tému? Čo je taká tvoja super schopnosť? Tak možno je to práve to, že ma naozaj zaujíma tá ľudská myseľ a že veľmi mi záleží na tom, aby ľudia sa spoznali. Aby napríklad prišli na to, že čo sú tie ich talenty alebo čo sú tie ich silné stránky a práve na základe už zažitých skúseností, tak ja toto v nich vždy zobudzam. Pretože mne sa, vieš, veľmi sa mi páči, ak ľudia prídu na tréning a učia sa zvnútra von. Vieš, čo tým myslím? Proste už dospelý človek v určitej fáze, ak sa neučí úplne novú vec, nie je to úplne prospešné, aby na seba stále nakladal nové know-how, lebo potom on nevie, že či to predchádzajúce má nejak ako zahodiť, ak to nevie prepojiť, ale že ja veľa pracujem s tým, aby si človek najprv prišiel na to všetko, čo už on k tomu vie. Čiže veľa pracujeme s uvedomením, veľa pracujeme naozaj s takou emočnou zrelosťou, kompetenciou. Napríklad veľa pracujem s tým, aby ľudia práve rozumeli, kedy sa v nich spúšťa stres. Aké potreby nenaplnené alebo ohrozené to u nich spúšťa. Aby sa vedeli postarať o tie svoje potreby. Aby si vedeli držať a určovať hranice. Aby napríklad vedeli, že ak ja popustím niekomu tú hranicu, tak u mňa sa to preukáže presne tak, že sa vo mne spustí poplach a idem do stresu. No a keď mám stres, tak nie som najlepšia verzia seba. Ja vtedy neviem najlepšie rozhodovať, ani najrýchlejšie. Hej, že nepodám ten výkon a potom zase spätne tí ľudia o sebe pochybujú.
veď tu som zlyhal, veď som to už vedel a už teraz robím chyby ešte aj tam, kde som nerobil a podobne. Že keď si uvedomujú, že pod stresom ja jednoducho nie som najlepšia verzia seba, nie je mi v tom dobre, tak je pre nich veľmi dôležité, že si uvedomovať, že zaregistrovať. Rozumiem, že teraz sa mi niečo deje. Napríklad, že si učíme sa klásť si tie otázky. Čo sa mi teraz deje? Ja sa bojím. Čo sa bojím? Z čoho mám strach? A zrazu je tam to, že a zrazu sa začnú ukazovať tie potreby, ktoré potrebujem ošetriť, aby som ich mal naplnené. Čiže oni sa naučia postarať sa o seba, aby keď sú napríklad aj v nejakej zaťažujúcej komunikácii, vo vzťahovej, všade, kde sa s ľuďmi stýkame, tak sú vzťahové témy a práca s ľuďmi, ak sa hovorí, že je aj taká najzásadnejšia a možno aj najťažšia, tak tam práve títo ľudia sú pripravení. Ja sa veľa venujem aj zásadným rozhovorom a vôbec príprave na to, aby vedeli oddelovať fakty od interpretácií. Hej, že je jedna vec, že niečo mi ten človek povedal, ale je druhá vec, že ja si o tom niečo myslím. Hej, a ešte stále to neznamená, že on je arogantný. Hej? A príkladne, že vedieť toto oddelovať, pretože keď si uvedomím, že keď to oddelím, v tom druhom človeku nespúšťam poplach. Čiže ak ja sa viem postarať o seba, uvedomujem si, aké je veľmi dôležité, keď som naozaj vo svojej sile, tak potom môžem presne premýšľať o tom, že ako ja môžem rôzne spúšťať v tom druhom človeku zase poplach. Ako ja vstúpim na tú mínu a odpalím ju. Že čo sa teraz vlastne stalo? Čiže učím tých ľudí v rámci akýchkoľvek, či už je to aktívne počúvanie, alebo vyslovene, že pracujeme na nejakej bdelej, efektívnej komunikácii, alebo pracujeme s asertivitou, alebo pracujeme s líderskými zručnosťami, akýmikoľvek, tak vždy vediem tých ľudí práve cez to poznanie seba, lebo keď sa vedia o seba postarať, potom sa vedia postarať aj o toho partnera v tom rozhovore. Čiže vedia sa priblížiť, vedia sa postarať o jeho potreby, vedia predvídať, vedia sa dopýtať. Hej, vedia povedať, že teraz, keď som toto povedala, si som šlapol niekam, kde som nemal, ak chceš, nemusíme sa tomu vôbec venovať. A ten človek napríklad ho práve do toho pozve a povie, že nie je to v poriadku, iba ma to zarazilo, ale chcem sa o tom porozprávať a zrazu sú tam otvorené dvere. Hej, čiže ja by som povedala, že práve tá práca s tou kvalitou v nás a s emóciami, s takou našou nejakou odolnosťou v záťaži, vedieť sa naozaj o seba postarať, obzvlášť keď na tom záleží, tak potom môžem sa postarať aj o tých druhých. Čiže ak viem viesť svoj život, tak viem viesť život aj tých druhých. Potom sa viem naozaj postarať o to, aby, v atmosfére toho tímu som ako líder prinášal, naozaj takú tú podporu, že naozaj ma zaujíma to, ako sa druhý v tom cítia. Že sa viem postarať napríklad o také ich, ako sa v tom cítia v tej roli. Či sa cítia hodnotní, či dostatočne im dávam vedieť, že vidím tu ich hodnotu. V čom konkrétne. Hej? Či napríklad sa postaram o to, aby mali dostatok priestoru na rozhodovanie sa, aby sa cítili nejaký autonómny. Hej? Taký, že mám možnosť rozhodovať, niekto sa pýta na môj názor. Lebo aj keď niekomu položím otázku, tak vlastne mňa zaujíma, ako on o tom premýšľa. A či jemu v tom bude dobre. Hej? Že sa napríklad postaram o to, aby bolo férové to prostredie, že naozaj môže byť človek, ktorý mi je veľmi podobný a ten mi bude možno akoby prirodzene bližšie. Pretože keď viem, ako by som ja reagovala, on reaguje podobne. No proste to je ako rodina. Vtedy je to také, že patríme k sebe, sme z jedného kmeňa a naozaj môže v tom tíme byť niekto, kto je že úplne iný. Úplne iný. A ak nerozumiem tomu, že to vo mne spúšťa stres, práve preto, že tomu nerozumiem, práve preto, že sa tak nesprávam, alebo práve preto, lebo tie motivácie, ktoré sú pre neho dôležité, pre mňa také dôležité nie sú a naopak, tak ako náhle ja toto neviem, tak sa poprvé neviem priblížiť k tomu človeku, neviem ho rešpektovať, že on je v poriadku tak, jak je. Že neviem ho brať celostne ako človeka, ktorý má možnosť prispieť k tomuto tímu, ale neberiem ho cez sympatie a nesympatie. Čiže potom to zrazu môže byť, že ten líder alebo ten, kto vedie tých ľudí, tak sa vie postarať aj o toho, kto k tomu je nahony vzdialený. Lebo si dokáže povedať, že ten človek ma v niečom doplňa. A čo je to? A zase môže modelovať tú situáciu a môže si povedať, že čo je to, čo ten človek vie a ja to neviem. Alebo je v tom silný, mňa to možno vyrušuje, ale možno v niektorých situáciách je práve dôležité, že on taký je.
Ako to viem využiť? Ako to viem využiť predtým? Alebo ako napríklad možno ja ho viem požiadať o to, nech mi to odhalí, nech ma možno v tom on niečo naučí. Takže keby som mala povedať to, že naozaj pracujem s tými nástrojmi, ktoré môžu mysel priviesť k rýchlej zmene. Naozaj, že tam sa vedia udiať rýchle zmeny, aj trvalé zmeny, pretože sa udejú na tej podvedomej úrovni. Tak by som možno povedala aj to, že sa mi podarilo v rámci toho NLP dostať to NLP do firiem tak, že som vlastne ako keby odpojila od toho nejakú ezotériku, alebo niektorí ľudia to ako také niečo extravagantné možno vnímali, alebo taký show, hej, že, lebo keď si predstavíš, že NLP bývalo predstavované ako bojíte sa hadov a teraz nejaké 3-5 minútové sedenie a zrazu mu dali pitona okolo krku. Čiže preto ľudia možno to NLP vnímali ako niečo show. Také, že nie, jak by som povedala, také nejaké spirituálne? Áno, že to možno vnímali ako spirituálne a tým pádom to nebrali ako niečo, ako exaktnú vedu, ako niečo, čo je naozaj funkčné. Hej, že toto chcem povedať, že a môžem povedať, že sa mi naozaj práve preto, že ja to NLP používam veľmi, tak by som povedala, civilne, veľmi eticky a práve iba na to, aby človek pocítil tú svoju silu, aby si spomenul na to, kedy sa mu tie veci už daria. Respektíve, aby vedel pokojne aj opraviť svoje správanie, lebo ak príde na to, že toto správanie, ktoré robí, opakovane mu nedáva dobré výsledky a príde na to, ako to robí, že to kazí a on to chce zmeniť, že to nie je o tom, že ja ho chcem opraviť, tak v tom momente vieme sa na to pozerať, že dobre, a teraz keď sa na to pozeráš už ako z pohľadu, ja neviem, svojho múdra alebo z nejakého pohľadu svojho najväčšieho kreatívca a pozeráš sa na to z nadhľadu, tak čo by si ty teraz v tej situácii odporúčil urobiť tomu svojmu ja tam vtedy? Hej? A ten človek zrazu príde, no jasné, lebo sa na to pozerá z nadhľadu a povie si, že tak vtedy bolo by ideálnejšie, keby a už ide a už dáva scenár. Keby som ja toto urobil, alebo toto neurobil, keby som toto povedal, alebo toto nepovedal. OK, výborne. A potom namodelujeme situáciu, ktorá je ako keby prvýkrát, že tá sa nestala, ale teraz sa ide diať a ty ideš do toho ako keby, že s novým nastavením, s novou stratégiou a že chceš to vyskúšať? Že ako by to mohlo vyzerať? No a on si vlastne vizualizuje tú situáciu podľa toho, ako by to vyzeralo podľa nového scenára a potom si tú situáciu iba preberie. A už má nový taký grif, nový talent, lebo už to zrazu videl, už to zrazu cítil, už vie, ako sa v tom bude cítiť, keď to na budúce zopakuje. Už to nie je prvýkrát, už je to taká ako keby viac rutina. Tak, výborne. A keď si hovorila, že tam sú tie nejaké jazykové modely, áno. Aj AI, tak ako ho poznáme, nejaký jazykový model, má to niečo spolu spoločné, alebo akým spôsobom ty využívaš pri NLP možno tú AI, ktorú poznáme? No jasné, AI, ja som zástanca nových technológií a som taký fanda, čiže určite zvedavá na to som a veľmi rada to používam. Tak ja by som povedala, že AI nám určite môže pomôcť s obsahom, ale on nám nepomôže s interpretáciou. Čiže to, ako my ľudia interpretujeme určité skúsenosti, tak to je na základe výchovy, nejakej genetickej výbavy a tak ďalej. Čiže my ako ľudia, my naozaj to, čo prijímame, čo sa učíme o tomto svete, tak my to ešte okrem toho filtrujeme a vyberáme iba to, čo momentálne na to máme fokus, máme na to zameranú pozornosť. My to ešte k tomu akoby aj zgeneralizujeme, zovšeobecníme. Takže naozaj používame množstvo filtrov, ktoré takto sa aplikujú. A čo chcem povedať, že AI podľa mňa ešte dlho nebude mať tú schopnosť interpretovať buď nejaký zážitok alebo nejak ten prežitok popri nejakej situácii, ktorú máme. Takže keď sa ty budeš rozprávať s niekým a budeš práve chcieť, aby ti povedal, ako on vníma určitú situáciu, ako ti ju bude popisovať, tak ja som presvedčená o tom, že ešte dlho, kým my ľudia budeme komunikovať, tak na toto AI nebude mať takéto, že dopýtať sa
overiť si, také naozaj vcítiť sa do toho človeka, že čo on prežíva a čo by potreboval, aby sa v tom mal lepšie. A ako by to mohol urobiť, aby mu v tom naozaj bolo lepšie a mohol sa posunúť z toho miesta, niekde, kde to bude pre ňoho produktívne, tak ja si myslím, že toto AI model nedá. Čítanie medzi riadkami mu ešte chýba. Áno, že to hej. Kto ťa v rámci NLP možno v živote najviac inšpiroval, alebo čo ťa k tomu NLPčku priviedlo? Je tam nejaká osoba alebo kniha možno, ktorá ťa inšpirovala najviac v tejto oblasti? Vieš, čo je veľmi zaujímavé? Mala som asi 17-18 rokov, som bola na prvom svojom rozvojovom kurze a to bolo zhodou okolností Silvová metóda. Silvová metóda bola veľmi zaznávaná. To bolo také mysterizované, také, že bol nad tým taký nejaký opar, ako keby to bola nejaká paveda alebo podobne, také niečo esoterické. Ale ja môžem povedať, že mne sa tam vtedy akože úplne že odhalili veci mysle. Také, že čo všetko mysel je schopná. A naozaj veľa sme sa tam bavili o tom, že kam fokusuješ svoju pozornosť, tak to rastie. A že ako je napríklad dôležité, že keď chceš zmeniť alebo zvládnuť nejakú udalosť dobre, tak musíš sa najprv postarať o svoj emočný stav. A napríklad sme sa učili usmievať, aj keď nemáš silu. Hej, že napríklad len tak, preto, lebo stretneš človeka, ktorého rád vidíš, tak ten úsmev mu vieš dať, lebo je preňho. Nie je to preto, že ti v tejto situácii dlhodobo je veľmi dobré. Takže to je o tom. A to bolo pre mňa úplne že obrovskou zmenou, pretože mne sa úplne zmenilo správanie v tom veku po pubertálnom už pomaly, tak som bývala aj dosť taká smutná, nervózna z vecí. Všetko som chcela rýchlo alebo zvládnuť a výborne mala som vysoký nárok na seba aj na iných ľudí. Čiže by som povedala, že som bola ľahko popudiva. Hej? A zrazu sa udialo to, že ja som začala inak vnímať seba, inak vnímať ľudí, že to bol taký akoby prvý, ja by som povedala taký game changer, taký riadny. A odvtedy napríklad ma veľa zaujímali ľudia, ale práve tá ich mysel. No a práve metaprogramy reči, ktoré tiež vychádzajú z NLP modelu, tam som sa začítala do knihy. A teraz autorka je, že Shell Rose Charvet. A tá kniha Slová, ktoré menia myslenie. Ak si dobre spomínam, tak takto by to malo byť, že slova, ktoré menia myslenie. A to je, že a tam práve som sa dočítala o týchto rôznych metaprogramoch a to sú tie vnútorné motivácie. A to je to, že tak ako myslíme, tak aj hovoríme a že v tých slovách to je naozaj počuť. A to je jeden nádherný nástroj, alebo jak by som to povedala úplne kľudne, že prístup, kde ty môžeš na základe otázok, ktoré autori vyvinuli, a práve myslím, že pán doktor Bailey, on vyvinul niekoľko otázok, ktoré krásne vedia ukázať, aké tie naše vnútorné motivácie sú. A ja spomeniem len niektoré, spomeniem napríklad takých 7-8 modulov, týchto typov. Jeden, to som spomenula, že motivovaný ku, alebo motivovaný od. Hej? Čiže priblížiť sa k cieľu, alebo vyhnúť sa. To je jeden, len na dvoch stranách jednej škály. Potom ďalší je napríklad, že je niekto zameraný na detail alebo na celok. A na všetko toto sa dá krásne prísť počas toho len, že počúvaš toho človeka. Tak ukážem ti konkrétny príklad. Napríklad by si sa spýtal, že by si prijímal napríklad niekoho do zamestnania, k sebe, do tímu. Aby si sa ho spýtal, že aké kritériá sú pre teba dôležité. Aby tá práca ti umožnila. Aké kritériá sú tie, na základe ktorých sa budeš rozhodovať? Že či zoberieš moju ponuku alebo ponuku niekoho iného. A ten človek ti napríklad začne menovať. Vymyslím si. Dobrý kolektív. Na tom mi veľmi záleží. Chcel by som určite to nemať ďaleko do práce. Chcel by som, a treba povie, ja neviem, flexibilný čas. Akokoľvek. Tu ešte stále nič ti neodhalil, ale ak sa začneš pýtať na tieto kritériá, že na základe čoho je to pre ňoho dôležité, alebo úplne kľudne, že prečo je pre teba dôležité nemať to ďaleko do tej práce. A on ti začína napríklad hovoriť, že milujem šport. A každý jeden deň chcem chodiť do telocvične a mám skvelého trénera, ktorý je v našej telocvični, aby som naozaj nechcel meniť trénera.
Hej. Nechcel by som si začať zvykať na niekoho iného. A tak je pre mňa lepšie, aby som toto mohol takto naplniť. A ty zrazu počúvaš, že či hovorí, že sa chce k niečomu priblížiť, alebo sa chce niečomu vyhnúť. No tak on chce bývať blízko. Ty, keď si motivovaný napríklad na priblížiť sa k cieľom dosahovať, tak by si možno povedal, chce byť blízko, lebo chce získať čas. A on nechce prísť od trénera. Čiže a zrazu začneš si značiť, že aha, tak on je v tomto motivovaný od. A ideš a pýtaš sa na ďalšie kritériá, pretože chceš to, dobre to chceš nakalibrovať. Chceš to dobre otestovať, že či si sa ako keby že nenechal uniesť iba jedným príkladom. Tak sa spýtaš na ďalšie kritérium. A treba, že počul som to kritérium, že dobrý kolektív. Hej? Čo je na tom dôležité? Hej? Alebo že dopýtaš sa. A on ti napríklad povie, že no tak keď sú dobré vzťahy, tak všetko funguje lepšie. A ciele plníme rýchlejšie, sme takí spokojnejší, radi sa stretávame. Ja osobne som o mnoho výkonnejší. A už ti zrazu hovorí, že a tu je ale motivovaný ku. Že? No a teraz, a len si to začneš akoby, že porovnávať. Tak už mám 50 na 50. Hej? A teraz, že dobre, lebo on nemusí byť na jednom konci alebo na druhom konci tej škály, to spektra. A teraz si zoberieš ďalšiu a môžeš si kľudne ako keby, že iné kritériá, ktoré pomenoval. A teraz vlastne zistuješ len treba tento jeden nástroj, alebo jak by som povedala, tento jeden typ. A teraz si predstav, že obsadzuješ tú pozíciu a teda ty už vieš, že akého človeka tam potrebuješ. A teraz si predstav, že tvoj človek, ty by si chcel, aby mal ťah na bránku, ale zároveň, aby fakt aj zvažoval rizika, nie? Že aby neurobil nejaké len také rozhodnutie na prvú, ale hlavne rýchlo. Hej? A teraz si môžeš povedať, že aha, tak keď on je už minimálne 50 na 50, tak to môže byť, že bude aj zvažovať, ale zároveň bude mať aj ten ťah na tú bránku. Že tam tá rovnováha. Áno, že nebude iba ten opatrný. Nebude iba ten, ktorého bude musieť motivovať, že ak tieto veci do konca týždňa nedáme von, tak prídeme o zákazníka, hej, že nemusel by si mu iba ukazovať, že čo strátime, keď. Hej? No a takto vlastne sú ďalšie tieto jazykové modely alebo profily, dalo by sa povedať, že profily osobnosti. A napríklad treba na detaila na celok, tak to nevieš na to položiť konkrétnu otázku, ale vieš to veľmi počúvať. Dáš len treba tomu človeku nejakú otázku na nejakú situáciu a budeš vidieť, do akej hĺbky ide, koľko detailov ti dáva, alebo napríklad, či sa vracia do toho nadhľadu, či si stráži to, že z povrchu vidí na to. Že či ho viacej motivuje, jak sa hovorí, že vidieť les, alebo práve ten jeden strom v tom lese a tie vetvičky všetky a tak ďalej. Takže, a potom sú tam rôzne ďalšie vnútorné motivácie, ktoré ti hovoria o tom, že napríklad, že ten človek má vnútorné vlastné štandardy, podľa ktorých sa rozhoduje. Alebo sa rozhoduje na základe spätnej väzby. A napríklad tam by úplne klasicky stačila otázka, ktorá práve vychádza z tohto modelu, že podľa čoho vieš, že si urobil dobre svoju prácu? Úplne legálna otázka, nie? Taká legitímna, môžeš ju dať kľudne na pohovore. No a napríklad ten človek ti povie, no tak to jednoducho viem. Proste som spokojný, mám to urobené tak, jak som si to naplánoval, tak tento človek bude internálny. A to bude znamenať, že naozaj on sa rozhoduje na základe svojich vlastných štandardov, že o tej úlohe má nejakú predstavu, má jasný stav, taký ten cieľový, ako to bude vyzerať. A ak to on urobil podľa toho, akú mal tú predstavu, tak bude spokojný. To má ale aj úskalia. Hej? Áno, lebo má nejaké ciele, že od šéfa a KPIs potom záležitosti. Presne. Čiže tam je to o tom, že ako dobre sa bavíme o tom výslednom cieli. Hej? Čo má byť dosiahnuté, či to vidíme rovnako. Pretože ak prídeme v rámci rozhovoru na to, že aha, počkaj, ty si to trošku inak predstavil, lebo ak by on dosiahol to, čo si predstavil, on by bol spokojný. Je tak? Hej? Takže vlastne vieš kalibrovať s ním vlastne aj toto, že aha, takže vieš, že potrebuješ s ním mať rozhovor, ale že on ti nebude veľmi reagovať na spätnú väzbu. Že to nebude také. Hej? Ale potom môže byť napríklad druhý človek, ktorý ti odpovie na tú istú otázku, podľa čoho vieš, že si urobil dobre svoju prácu. No tak to musia druhý povedať. Hej? Takže ideálne, keď je zákazník spokojný, určite keď chodia dobré referencie, alebo keď ma niekto pochváli. A vtedy je to na tom opačnom spektre, ale vtedy vieš, že tento človek bude veľmi závislý od spätnej väzby.
A že keď ju nebude dostávať, a to je jedno, či to bude spätná väzba rozvojová, alebo to bude oceňujúca, ale že ak ju nebude dostávať, on bude neistý. Spomalí. Nebude vedieť sa vydať do akcie tak ľahko, lebo nebude vedieť, či ide správne. Čiže tam napríklad, ak je šéf internálny, že nepotrebuje spätnú väzbu, tak tieto typy ľudí majú pocit, že ani druhý to nepotrebujú. To je také, že podľa seba, vieš, to tak vnímam. A takže tam napríklad veľmi dobre pomáha to, že uvedomiť si, že ak mám tohto externálneho, ale pre mňa je to v poriadku. Lebo napríklad si predstav, že máš vzdelávaciu spoločnosť a teraz ty chceš, aby lektor bol externálny. No preto, lebo on keď tam bude pri ňom sedieť, ja neviem, 15 ľudí, tak on potrebuje byť vnímavý na to, čo oni vyžarujú, či sa bavia, nudia, či sú unavení. A ten internálny, on by mal svoj plán a on by ich proste ťahal, hej? Odignoroval. Áno, akože dá sa to tak povedať, že by ich kľudne aj odignoroval. Takže je dôležité vedieť, že akú pozíciu obsadzujem, alebo ten kolega, ktorý tam už je, akú rolu on má, hej? A že či sedí správny zadok na správnej stoličke. Hej, že to je o tom, že on vôbec nemusí byť zlý človek, len my sme mu dali úlohy a agendu, ktorá vôbec nezodpovedá jeho vnútorným motiváciám. A toto je vlastne veľmi dôležité. Vedieť, že či som tam potrebovala proaktívneho človeka alebo reaktívneho. Pretože ak mám hotel a obsadzujem pozíciu recepčnej, no tak chcem tam to dievča, ktoré bude reaktívne, pretože bude motivované tým, že až príde hosť, všetko nechám a venujem sa mu. Hej, lebo reagujem na tú požiadavku alebo na to, čo príde. No ale ak táto osôbka bude proaktívna, lebo do životopisu sme dali, chceme proaktívneho človeka na reaktívnu pozíciu a teraz príde táto proaktívna osôbka a ona tam nebude mať hostia pol dňa, nikto nechodí, ona už urobila účtovníctvo, už spravila, čo sa dalo, tak zoberie krhličku a pôjde polievať kvety po hoteli, však nech využije ten čas, nie však ako veď toľko energie má ešte v sebe. Nezavolá ten riaditeľ hotela? Kde ty si? Nemáš ty sedieť na tej recepcii a v podstate a ona si povie za dobrotu na žobrotu, že? Jasné. A pritom iba nesprávny zadok na nesprávnej stoličke. Takže a tieto motivácie, toto je niečo, čo napríklad veľmi často robíme s ľuďmi, že príde za mnou líder a treba chce vedieť, ako pracovať s tými ľuďmi, ktorých má, možno im prídu nejaké nová agenda im pribudne, alebo nejaký nový projekt pribudne, tak napríklad chce presne vedieť, že akých ľudí má, ako sú motivovaní, pretože tu ti ešte poviem jednu vec, že toto je veľmi situačný model. Čiže on vôbec nie je tak, že ja dnes si toho človeka ako keby otestujem, a to je v tom dobrom význame, tak to neznamená, že... A taký to je už navždy. A ja v každej jednej situácii s ním môžem počítať ako s proaktívnym, ako na ciele orientovaným, ako človek, ktorý vidí celok, ako niekto, kto potrebuje spätnú väzbu a ja mu ju teda rád dám. Hej? Napríklad v kontexte vzťah, alebo v kontexte nejaké hobby, alebo v kontexte inej práce, môže to mať úplne inak. Čiže je ideálne, keď ten líder si to ako keby, že toto celé akoby preverí, že v akom nastavení teraz mám týchto ľudí, s kým môžem počítať do akých úloh, kde použijem najviac toho dobrého potenciálu, alebo teda kde najlepšie využijem ten potenciál a potom ideálne, ak si toto naučia. Čiže, a keď si sa pýtal na to, že prečo by líder mal ovládať NLP, tak možno práve na to, aby vedel dobre pracovať s tými motiváciami tých svojich ľudí, aby ich vedel dobre umiestňovať, lebo to je niečo ako keď vieš o niekom, že má nejaký talent, ale ak mu ho nepodporuješ alebo mu ho nerozvíjaš, nedávaš mu na to tie možnosti, aby ten talent rástol, tak ten talent môže aj pôsobiť aj deštruktívne. Že môže to byť veľmi, veľmi nevhodne. Čiže je to veľmi dobrý nástroj na vyskladanie celého toho tímu, určite, aby to pasovalo dohromady. Určite. A dá sa povedať teda, ty si hovorila o tom autorovi, o tom, že to bol pre teba game changer, že to bola pre teba taká tá najsilnejšia životná zmena, alebo to najväčšie životné múdro, lebo vždycky tá záverečná otázka je zameraná na to, že čo za úplného mladá sme nejakým spôsobom robili, boli sme o tom presvedčení, teraz už to robíme úplne inak a prečo sme sa to teda naučili a prečo si teraz myslíme, že to bolo predtým chyba a teraz je to
Teraz je to opačne. Čiže áno, jak som povedala, že ten kurz bol pre mňa taký game changer, ale ten mi vlastne otvoril dvere, že som sa začala veľa zaujímať o ľudskú myseľ. A potom to bol coaching, potom to bolo, že som do toho priložila NLP, že som do toho pridala veľa psychológie, neurovied, to je základ a tá zážitková pedagogika. Ale keby možno tam na začiatku som práve neodhalila to, aká tá myseľ je plná, ako sa dajú robiť zmeny, tak by som možno, ja si myslím, práve neskúmala. Nehľadala by som ďalej tie možnosti v ľuďoch, ktoré sú. A vďaka tomu ja veľmi verím v ľudí a verím v to, že keď oni chcú robiť zmenu, tak tá zmena je vždy možná. A aby som povedala, že mám takú tú vášeň, pretože vidieť v tých druhých tie ich silné stránky, vidieť tie ich možnosti. A veľakrát, keď mi povie niekto, že niekoho obdivuje, ale napríklad má pocit, že toto akože možno v inom živote si treba spovie, tak ja hovorím, že ak to obdivuješ, tak to znamená, že to v sebe máš. Inak by si to nikdy nevšimol. A vtedy sa na tom dá krásne pracovať. Čiže ja milujem to, keď vidím, že ľudia si môžu plniť svoje sny, že nemusia robiť veci v záťaži, že napríklad, keď niekto vedie svoj tím, tak to vôbec nemusí byť náročné, ťažké, že to nemusí byť, že to je všetko na ňom, že sa smie naučiť tých ľudí zmocniť a deliť sa o tú agendu alebo aj o tú zodpovednosť, že ten človek môže s ľahkosťou povedať, počúvajte ľudia, ja teraz potrebujem, aby ste vy zabrali. Ja som vyčerpaný a teraz skúste potiahnuť vy a ja sa k vám potom pridám. A že to nebude nejaké zlíhanie. Že ja by som povedala, že ma to urobilo veľmi slobodnou. Že vnímam ten život, že každý jeden človek má svoju mapu sveta. Že nie je realita ako realita, ale je to o tom, že ten človek sa na to nahliada na základe nejakých svojich skúseností. Nejakých dobrých skúseností, ale aj nejaké, ktoré ho potrápili v živote a podobne. A že, ale ak to bude chcieť mať inak, takže sa to dá zmeniť. Čiže napríklad, ak niekto chce zlepšiť, napríklad poviem príkladne, dochvíľnosť. Pretože už prišiel na to, že tá dochvíľnosť, že už je mu toľkokrát že obúchaná o hlavu, že proste jasné, áno, však samozrejme ty, slubotechna a podobne. Takže už mu to akoby, že začne vadiť, že už to začne byť problém, tak ako náhle si niekto uvedomí, že dobre, toto je jeho slabosť, vedel o nej, prijímal ju, ale dnes už vie, že mu to buď kazí renomé, proste znižuje mu to body a už nechce počúvať, že ľudia sa na ňoho nevedia spoľahnúť a chcel by to zmeniť, tak to je to, kedy toto rozhodnutie dokáže krásne urobiť. A z tej slabej stránky dokáže urobiť silnú stránku. Práve na základe toho, že si povie, OK, ako to robím, že to kazím? Tak ako to robím, že som nedochvíľný? Môj príklad. Hej? Keď som bola ešte v klasickom zamestnaní a veľmi mi záležalo na tom odviesť svoju prácu fantasticky, urobiť ju najlepšie možne, veď predsa ľudia na mňa vždy tak spoliehali, vedeli, že vždy budem tam, kde treba, na správnom mieste, vždy budem vedieť poradiť a podobne. Až sa to dialo, takže mala som ešte maličké deti. Vtedy mali sme škôlkarky a bolo to o tom, že ja som príkladne mala už o 4:00 odchádzať, aby sme ich stihli vybrať zo škôlky. A ja som sa už zbalila, no ešte nie tak úplne, o 4:45 mi volá manžel. Erika, stíhaš, dievčatá? Áno, jasné, už som na ceste, otvorený počítač, všetko zapnuté. Jasné, už som na ceste, to bola strela, tak to už som vybehla, išla som k výťahu a tam stretnem kolegu. A kolega hovorí, Erika, takto nejaké papiere nesie. Erika, prosím ťa, že ja budem od teba potrebovať tieto veci. A ja, tak poď rýchlo ku stolu. Vrátili sme sa ku stolu, vyspovedala som ho, čo okolo toho potrebuje, zapísala som si všetky poznámky, lebo som vedela, že už teraz to nejdem urobiť, ale že to urobím ráno, nechala som si to na stole. On medzi tým ešte odišiel, kým ja som dopísala nejaké posledné slova. Stretli sme sa pri výťahu obaja. A on už tiež odchádzal domov. Lenže ja som tam bývala o 6:30 a on chodil možno na 9:00. Vôbec to nebola jeho chyba. Ale ja som si mohla položiť otázku. Ako to robím, že sa mi napríklad tá dochvíľnosť nedarí? Lebo v práci som bola dochvíľná maximálne, ešte až prešej. Čiže ľudia sa na mňa vedeli plne spoľahnúť, ale kde sa na mňa nevedeli spoľahnúť, bolo v súkromí.
že napríklad prídem do škôlky a pani učiteľka s dievčatami stojí vonku, drží ich za ruky. Dobrý deň, pani Feketová. Ušiel mi vlak do Trnavy. A ja som ju mohla čo? Naložiť do auta a odviezť do Trnavy. Hej? Že ako takéto niečo som vôbec vedela pripustiť, ale kým neprišla tá bolesť, lebo my sa meníme buď pre veľkú túžbu, alebo pre veľkú bolesť. Hej? To sme už možno mnohokrát počuli. Ak to je také, že ešte to nevadí, tak nerobíme zmeny. Však stereotyp, alebo proste nejaká tá rovina, kde nám je fajn. A moji rodičia mali raz takto vyzdvihnúť dievčatá a ja som povedala asi, že ja neviem, prídem o 4:30 k ním, alebo podobne. A prišla som, nebolo to o 4:30, môj otec mi bol otvoriť dvere pri výťahu a hovorí, no počuj, že vieš čo, tvoja dcera sa spýtala, že detko, a kedy hovorila mamina, že príde? Dajme to už o 4:30. No, hovorila, že o 4:30. Aha, tak to máme minimálne hodinu ešte čas. Usmial sa, jak ty, povedal mi to a usmial sa a v štýle, že nalož s tým, ako chceš. Áno, čiže takto mi to nejako akoby ponúkol. To bola posledná bodka, kedy ja som si povedala, že ja už nechcem, aby deti o mne pochybovali, že viem dodržať slovo a podobne, keď inde viem, že viem byť dochvíľna. A ja som začala skúmať, že ako to robím, keď práve to kazím. Kde sa to deje? Kde sa to zlomí? Kde je to, že ja to zrazu nestíham? Lebo to nebolo o tom, že ja by som si nevedela veci plánovať. A keď som si tú stratégiu pozerala, že ako sa to deje, tak sa to dialo u mňa napríklad, že mala som určitý plán, ale bola som šikovnejšia, niečo som urobila rýchlejšie a ja som si tam vsunula úlohu, ktorá nebola v pláne. Ale už som napríklad nemala tú kapacitu urobiť, že ak tú úlohu stíham len po nejakú úroveň, že ju viem odložiť, že ju viem pozastaviť. Ja som ju proste však už len toto a potrebovala som to dokončiť. A vždy sa to potom pretiahlo. Alebo presne, že niekto iný prišiel s nejakou požiadavkou a nevedel som povedať nie. Že som proste povedala, áno, daj to sem, OK. A potom som si povedala, ako inak som mohla, napríklad s tým kolegom, ktorý mi priniesol tie materiály. Ja som úplne kľudne to, čo ja som za ňoho urobila, že som si to zapísala, ja som mu to mohla povedať. Prosím ťa, napíš mi všetko, čo potrebuješ, daj mi to na stôl, ty keď ráno prídeš, už to budeš mať. Nie je to tak? Ale ja nie, ja to odmakám aj za toho človeka, ale to vôbec nebola jeho chyba. To bolo o tom, že ako to robím, že to dovolujem tým druhým, že prekračujú moje hranice. Oni o nich nevedeli, ja som im ich vlastne neukázala. No a v tom momente, ako som toto mala vyjasnené, že ako to robím, tak som si povedala, že ak ja urobím nejakú svoju činnosť rýchlejšie, ako som mohla, tak buď si urobím sama so sebou dohodu, že môžem si tam pridať túto úlohu, ale budem ju vedieť skončiť v tom čase, ako ju potrebujem skončiť, bez ohľadu na to, že nebude dokončená. A ak nie, tak sa do nej ani nepúšťam. Ak áno, tak áno. Alebo ak napríklad, že skončím skôr, tak si poviem, že a ja sa teraz ocením. A že sa napríklad ocením s tým, že presuniem sa na to miesto, kde mám ísť o niečo skôr. A napríklad tam si, ja neviem, urobím nejaké maily v telefóne, alebo naozaj si vypočujem nejaký podcast, alebo niečo, ale že to urobím akoby, že s takou láskavosťou sebe, vieš? A samozrejme som to nevyliečila úplne. To tam nie je niekde v pozadí, ale musím mať nad tým tú kontrolku. Čiže, ale už viem, aká stratégia mi spustí ten by som povedala, že nesprávny vzorec, taký, že aká už nechcem byť a aká stratégia mi práve pomáha byť tou, ktorou chcem byť. Čiže to uvedomenie tam je ten uvedomenie základ. A že viem ako. Čiže zo slabej stránky som urobila silnú. A keby sme sa pozerali na ten metamodel rečí, na to, že ku a od, tak tam napríklad ako motiváciu viem spustiť obidve. Že viem si povedať, že akým človekom chcem byť a či ma približuje tá činnosť, ktorou robím, alebo spôsob, akým to robím, či ma to približuje k tomu cieľu. Alebo napríklad, že Erika, ty ale keď teraz toto urobíš a zás prídeš neskoro a zrazu sa tak akoby vystraším, vieš, že si tak poviem z tej strany toho, že vyhnúť sa tomu, že už nechcem byť taká, už nechcem byť tak vnímaná, tak si môžem napríklad povedať, že Erika, ale keď prídeš neskoro, tak si možno na začiatku. Opäť si možno niekto o tebe povie toto a toto. A fakt ti chcem ešte povedať, že môj otec, veď dievčatá sú už dospelé,
tak veľakrát teraz, keď prídem a fakt naozaj si dávam pozor na to, že minúta na čas, že nemeškať. A ak náhodou, že by som meškala z nejakého fakt vážneho dôvodu, tak dám vedieť dopredu, že prepáč, budem meškať 5 minút, alebo prepačte. No ale môj ocino ešte teraz mi to povie, a to už dievčatá nie sú škôlkarky, dnes už sú dospelé, a povie, že počúvaj Erika, ty si sa fakt zmenila, na teba sa dá spoľahnúť. To je na tomto pozitívne, čiže dokázala si s tým pracovať. A vieš si predstaviť, aké silné to muselo byť pre to okolie. Tak diváci, ak aj vy chcete zmeniť vaše slabé stránky na silné stránky pomocou coachingu a neurolingvistického programovania, Erika je expertka, tá správna osoba. Erika, ďakujem ti pekne za rozhovor. Ďakujem. Je cítiť tú tvoju vášeň a to, že naozaj to, čo robíš veľmi rada. A držím ti palce v tom, čo robíš, je to úžasné. A ďakujem ti ešte raz pekne za rozhovor. Ja ti ďakujem veľmi pekne za pozvanie, bolo to pre mňa veľká česť a ja ti tiež držím palce. Aby sa ti všetky tvoje ciele, sny splnili ešte lepšie, ako si to dokážeš predstaviť. Zaujala ťa táto téma? Navštív edufree.sk, tam nájdeš ďalšie vedomosti formou kurzov zdarma, alebo si môžeš objednať služby lektorov na rôzne témy, ktoré pomôžu tebe, tvojmu biznisu a tvojim zamestnancom rásť. Vidíme sa pri ďalšej epizóde, na čo mi to bude. Aby ti neušla, určite ma sleduj. Teším sa na teba.